Úvod rokovania patril vyhodnoteniu uznesení mestského zastupiteľstva v Prievidzi. V ďalších dvoch bodoch poslanci schválili zámer na prevod majetku mesta a majetku spoločnosti Prievidza Invest SRO. Rozčlenenie pozemkov v priemyselnom parku, o ktoré ide, už bolo schválené. Posledný geometrický plán však prišiel len deň pred zastupiteľstvom a tak sa poslanci museli k schvaľovaniu zámeru vrátiť. Rokovanie pokračovalo informatívnou správou o činnosti spoločnosti správy majetku mesta Prievidza SRO za prvý polrok roku 2015. V porovnaní s prvým polrokom roku 2014 má spoločnosť lepšie hospodárske výsledky. Minulý rok bola strata na úrovni okolo 230 000, v tomto prvom polroku je to okolo 50 000 eur. Čo sa týka ostatných, či už teda sledovania výšky pohľadávok alebo výšky záväzkov v obidvoch týchto kategóriách, sme takisto zišli nižšie s týmito číslami. To znamená, že aj tieto ukazovatele sú pozitívnejšie. Čo sa týka ostatnej činnosti, môžem povedať, že došlo aj k určitým zmenám, ktoré samozrejme budú mať tiež dopad na naše hospodárenie, a to je v dôsledku prechodu údržby miestnych komunikácií, ktoré od 1.4. prešli na technické služby mesta Prievidza, čiže tam výpadkom tejto činnosti samozrejme, že to má dopad aj na naše hospodárenie, respektíve pokrývanie určitej časti režijných nákladov spoločnosti. Po správe majetku mesta Prievidza SRO predložila informatívnu správu o plnení komisionárskych a nájomných zmluv spoločnosť technické služby mesta Prievidza SRO. V podstate hospodárime obdobne ako prvý pol rok 2014, s tým teda, že momentálne aj nakupujeme nejaké nové stroje, máme nové investície a budeme sa snažiť teda do konca roka udržať náklady na úzde, ako sa hovorí. Máme investičné plány, niektoré sme už realizovali na úseku verejnej zelene, kde sme nakúpili novú strojovú techniku. S tým teda, že ešte plánujeme do konca roka nejaké investičné plány v oblasti údržby miestnych komunikácií, s tým, že nachystávame si momentálne investičný plán na ďalšie roky, aby sme dokázali zabezpečiť kvalitnú nielen údržbu komunikácií, ale správu verejnej zelene, osvetlenia a tie činnosti, ktoré máme v dispozícii alebo o ktoré sa staráme. Po predložení hospodárskych výsledkov technických služieb sa do diskusie prihlásil poslanec Rudolf Jamčík s otázkou, prečo sa ešte nezačalo s rekonštrukciou osvetlenia športovej haly, ktorá bola avizovaná. Môžem potvrdiť, že na projekte obnovy osvetlenia športovej haly a podhľadu intenzívne pracujeme. V rámci tohto projektu bolo zadané aj posúdenie statickej nosnosti celej konštrukcie, na čom je uchytená vlastne celý ten podlad a vlastne aj to osvetlenie, ktorá nám preukázala, že v niektorých častiach tohto podladu sú dnes už preťažené určité časti tejto konštrukcie. Myslím, že najväčšie preťaženie v jednom mieste bolo až 140% v porovnaní na súčasné normy. Mesto teda muselo vypracovať ďalší projekt sanácie statických porúch, ktoré zabezpečia zosilnenie celej konštrukcie. Bude vhodné, ak sa táto investícia zabezpečí súčasne, už aj kvôli prevádzkovým podmienkám, ale aj kvôli prípadným reklamáciám. Predsa nemá zmysel, aby sme najprv menili osvetlenie, podlad a potom opravali konštrukciu, ktorá je zavesená teda na strope športovej haly. Bola teda otázka od môjho kolegu, či neprídeme, ak by sa predĺžila tá lehota zhotovenia o tie finančné prostriedky z rezervy vlády. Na základe odtrajších stanovisk ministerstva máme potvrdené, že tieto prostriedky prejdú do nového rozpočtového roku, čiže nakoľko ide o kapitálový výdavok, nemal by byť z tohto pohľadu problém. Ale napriek tomu máme aj alternatívne riešenie. Ak by sa to nepodarilo zrealizovať v tomto roku, zvažujeme, že vyhlásime súťaž aspoň na nákup tých svietidel a podhľadu, čím by sme vyčerpali tieto prostriedky a následne by sme v budúcom roku, možno teda mimo sezónu, zabezpečili ponto montážne práce. V ďalšom sa poslanci dozvedeli o výsledkoch hospodárenia mestskej organizácie, tentokrát kultúrneho a spoločenského strediska. Kaska zatiaľ vyčerpala 44% ročného transferu od mesta a hospodári s plusovým výsledkom 27 000 eur. Ďalšie dva body sa týkali rozpočtu mesta. Mesto predkladá k pol roku vyhodnotenie plnenia rozpočtu a zároveň druhú zmenu rozpočtu v roku 2015 na základe skutočností, ktoré sa vyvíjali. Mestu sa plnia dobré bežné príjmy, podielová daň je na úrovni 51%. Znižujeme kapitálové príjmy, nakoľko nedochádza k odpredaju majetku v plánovaných objemoch. A na základe toho, že mesto dostane návratnú finančnú výpomoc z ministerstva hospodárstva,
bude splatený úver Prima banke za nákup pozemkov pod priemyselný park, ktorý mesto prijalo ešte v roku 2015. Takto sa vlastne upravuje celková bilancia mesta. Rozpočet bude vyrovnaný na strane príjmov aj výdavkov a ďalej sa budú čerpať výdavky tak, ako boli schválené. Dochádza k úpravám niektorých položiek kapitálových výdavkov na základe výsledkov verejných obstarávaní. Celkovo je rozpočet mesta reálne financovateľný. Rokovanie pokračovalo informáciou o výstavbe 4. nájomného bytového domu na sídlisku Necpali na Gazdovskej ulici v Prievidzi. V súčasnosti sa môže začať výstavba 4. bytového domu v Necpali, ktorý bude posledný. Ako viete, tak na začiatku bol zámer vybudovať práve 4 bytové domy. 3 sú teda zrealizované, alebo teda tretí sa dokončuje. S tým, že 4. bytový dom, ten samotný zámer bol odsúhlasený už v minulosti. Mesto oslovilo 6 stavebných spoločností, ktoré boli schopné postaviť poslednú bytovku v tejto časti mesta. Z toho 2 predložili cenovú ponuku. Spoločnosť, ktorá dala tá najnižšiu sumu, približne 1 042 000 eur, teda môže začať aj po odsúhlasení mestským zastupiteľstvom s výstavbou tohto bytového domu. Bytovka bude identická s predchádzajúcimi 3. Taktiež financovanie výstavby a celý proces neskoršieho získavania budovy do majetku mesta bude podobný. S tým, že táto bytovka ešte nebude v majetku mesta, tá bude v majetku mesta až v tom prípade, ak budeme úspešní v získaní finančných prostriedkov z mimorozpočtových zdrojov, teda tak, ako je tomu v predošlých 3 projektoch. A v prípade teda, že celý proces bude úspešný. Pokiaľ samozrejme úspešný nebude a nezískame aj tieto finančné prostriedky na odkúpenie tejto bytovky, tak toto riziko by samozrejme ostalo na pleciach súkromného investora, ktorý bude zabezpečovať výstavbu tohto bytového domu. V ďalšom bode poslanci schválili návrh internej smernice číslo 84 zásady postupu pre vybavovanie petícií v podmienkach samosprávy mesta Prievidza. Od 1. septembra začína platiť novela zákona o petičnom práve, ktorú parlament schválil v januári tohto roka. Podrobnejšie informácie pre vás pripravujeme do ďalšieho vydania správ. Rokovanie pokračovalo riešením protestu prokurátora proti VZN mesta Prievidza o prevádzkovom poriadku pohrebísk. Aby bolo toto VZN v súlade so zákonom, schválili poslanci v ďalšom bode nové VZN. V diskusii pre obyvateľov mesta vystúpila bývalá zamestnankyňa mestského úradu pani Michaličková. Zaujímalo ju, ako ďaleko sa dostala jej sťažnosť na primátorku mesta a tiež financovanie spoločnosti SAD Prievidza. Katarína Macháčková odpovedala, že o sťažnosti vie a že sa ňou bude zaoberať komisia poslancov. Zastupiteľstvo pokračovalo prerokovaním 32 majetkoprávnych vecí. V bode rôzne predložil vedúci referátu pre projekty a investície Ivan Benca informáciu o 3 pripravených projektoch. Poslanci v tomto bode schválili spolufinancovanie mesta pre všetky 3 projekty vo výške približne 3000 eur. Najdlhšie sa poslanci zdržali pri informácii o projekte rekonštrukcie futbalového štadióna. Mesto môže dostať od Slovenského futbalového zväzu dotáciu vo výške 750 000 eur. Podmienkou je spolúčasť mesta sumou 500 000 eur. Prezident FC Baník Prievidza a Handlová Robert Šuník poslancom projekt predstavil. Po prvej etape rekonštrukcie by štadión spĺňal podmienky druholigového športoviska podľa smerníc UEFA. Po siahodlhej debate poslancov a vedenia mesta prijali uznesenie, ktoré rekonštrukciu štadióna ako takú nezatracuje, ale vyžaduje si ďalšie rokovania so Slovenským futbalovým zväzom o podmienkach použitia financií. Mesto si chce dať vypracovať vlastný projekt a žiadať o úver na dofinancovanie pod hlavičkou mesta a technických služieb. Tejto téme sa budeme venovať podrobnejšie v budúcom vydaní nášho spravodajstva.